Keď sme pri rôznych aktivitách, máme tu Kuliferdíka, je to pracovný zošit pre najmenšie detičky. Je to zošit, ktorý môže spojiť celú rodinu, môže spojiť mladších súrodencov so staršími alebo mladších súrodencov, teda deti s rodičmi. Je to vo svojej podstate určené pre predškolákov, ktorí sa radi hrávajú, ktorí radi riešia rôzne úlohy, ktorí objavujú rôzne záležitosti v rámci čísel, rôznych čiar a hlavolamov. Sú to aktivity na celý rok, sa píše dokonca, takže určite. Na každý deň tam niečo je. Takisto tu máme Kuliferda, tak ako Kuliferdík je pre menšie deti, tak Kuliferdo už je pre tie väčšie. A tu konkrétne máme písanie a počítanie, lebo tie detské ručky tých prváčikov nie vždy poslúchajú v rámci tých čiar a ani s tou matematikou nie sú úplne najväčší a najlepší kamaráti. A toto je takéto učenie, pri ktorom si ani tie deti neuvedomia, že sa učia, pretože je toto učenie hrou. Ešte niečo pre deti? Ešte niečo pre deti, no vybrané slova, tak to je nočná mora možno aj niektorých dospelákov. Ale hravou formou asi aj spracovaná. Ja som si to prelistoval a aj tieto počty. Je to takým spôsobom príjemne zakomponované, že dieťa naozaj nemá pocit, že sa učí, spoznáva Slovensko, spoznáva geografiu, spoznáva históriu a popri tom naozaj sa tie vybrané slova alebo tie jednotlivé počty učí. Fantastické.